Ahoj, tady Ivča. Vítám vás u podcastu Rodičovské ultra. A dneska tady mám zase speciálního hosta, Peťu Kořátkovou. Už jsme ji tady jednou měli a těch témat o jídle je hrozně moc. Ahoj Peťo. Ahoj Ivi, ahojte. Teším sa, že zase môžem byť s vami. Já mám velkou radost, že jsme se sešli, protože ono to není tak jednoduchý na podzim a s dětma, školkama, nemocema. Je to asi 3. termín, ale dali jsme to. Takže jsme tu a chceme vám dneska povyprávět něco o tom, jak si plánujeme jídelníček. No, možná spíš Petě. Já se o to taky snažím, ale rozhodně nemám takový know-how. Taky vás tu vítám, vy všechny, kdo přicházíte od Peti, protože ne všichni jste i moji posluchači, tak jen krátce, že posloucháte Rodičovské ultra a tento podcast by měl sloužit jako taková motivace, energie, chvilku v zastavení, aniž byste museli scrollovat telefon, ale třeba si to pustit k nějakému večernímu úklidu nebo jen také kafe. Takže budu určitě rád, když zkouknete nebo poslechnete i jiné epizody. No a teď jdem na to. Peťo, první otázka, proč vůbec bychom vlastně měli plánovat jídelníček, jako je to potřeba? Asi potreba vyslovene to nie je taká, ako je potreba jesť, alebo potreba spať, ale rozhodne sa to odporúča vzhľadom k tomu, že pri plánovaní jedla ušetríme čas, energiu a peniaze strávené v tom supermarkete pri nakupovaní, pretože v momente, keď ideme nepripravení do obchodu, to znamená, že nevieme, čo budeme teraz variť, alebo zajtra, pozajtra, vôbec netušíme, aké jedlo ukuchtíme, tak samozrejme, že tam strávime ďaleko viac času a pravdepodobne minieme viac peňazí, pretože tam tá akcia, a však aj toto by sa mi zišlo a vlastne v konečnom dôsledku potom z toho niečo môžeme doma uvariť, pripraviť, ale nebude to možno to, čo je to práve orechové pre nás, čo by sme potrebovali a zároveň množstvo tých vecí treba dnes konzumujeme, takže to vyhodíme. Takže trošku dochádza aj k plytvaniu potravinami. A zároveň samozrejme v momente, keď máme naplánované jedlo, tak je to ďaleko výživnejšie, možno pravidelnejšie, také poctivejšie, než keď proste námatkovo niečo vymyslíme v rámci supermarketu. Máš jako představu, kolik třeba lidí to dělá? Máš nějaký tvůj vlastní odhad? Netuším, jak je to štatisticky, ale domnievam sa, že bude veľká časť ľudí, ktorá to jedlo plánuje, pre ktorých je to jedlo, povedala by som, taká veľká priorita, takže si dávajú záležať na tom, čo jedia, koľko čoho kupujú, ako často to kupujú, proste, že to súvisí tak trošku aj s plánovaním domácnosti alebo celkovo s tým chodom tej domácnosti, ale zároveň je veľká časť populácie, ktorej je to úplne jedno, respektíve ani nie tak. Áno, úplne jedno, to je ešte ďalšia skupina, potom je skupina ľudí, ktorým to jedno nie je, ale tak nejak sa v tom strácajú. Nevedia, že jak to uchopiť, majú pocit, že by aj chceli, ale nevedia kedy na to, ako na to, možno by potrebovali trošičku nakopnúť, prečo je to práve výhodné a presne pre tých asi neznatáčame. Super, pro takovou tu nerozhodnutou skupinku. Vím, že je to dobrý, ale někdy se k tomu dostanu časem možná. No a jak teda na to, nebo čím začít? Asi není úplně reálný si napsat týdenní jídelníček, snídaně, oběd, večeře, 2 svačinky mezi tím a nakoupit 2 košíky potravin a pak zjistit, že tyjo, tamhle byly 2 borůvky a co s tím zbytkem, to se mi zkazilo. Tak jak by začala? Určite by som začala tým, že sa zamyslím, pre koho chcem plánovať ten jídelníček. V zmysle, či je to pre mňa samotnú, či je to pre mňa samotnú len v rámci obeda, alebo raňajok, večeri a tak ďalej. Či je to pre mňa a deti, či do toho vstupuje aj manžel, alebo prípadne ešte mamka, keď s nami žije, iní súrodenci a tak ďalej. Čiže inak povedané, pre koľkých ľudí to plánujem a pre koľko chodov to plánujem, pretože všetci vieme, že pokiaľ máme deti v škôlke, v škole, tak sa stravujú v školských jedálniach v drvivej väčšine prípadov. Takže sa to budeme snažiť trošku napasovať na ten jedálniček v rámci predškolského a školského zariadenia. Potážmo na nejakú našu pracovnú kantínu alebo nejakú reštauráciu, do ktorej sa chodíme stravovať počas obedov. Takže toto je ten taký úplne základ, ako nad tým začať vôbec premýšľať, pretože presne ako si povedal, nemá zmysel, pokiaľ si teraz neplánujem jedla a namatkovo proste chodím na nákupy na to, na čo mám chuť, tak to aktuálne uvarím a podobne,
tak nemá zmysel plánovať si jedla v takom dlhom časovom horizonte, pretože je to nerealistický cieľ, nesplniteľný. Ten človek nebude vedieť, čo s takou haldou jedla v chladničke, takže sa mu to môže aj kaziť, alebo proste to bude vyhadzovať, nie je to úplne ideálne, takže skôr si zvoliť taký ako realistickejší cieľ. To znamená, stačí deň vopred, alebo 2 dní vopred si to naplánovať a postupne sa k tomu vždycky vracať. Mm-hmm. Chtěla bych se dostat k tomu, jak to děláš ty, nebo mám tě tak jako ten vzor, že ty asi víš, jak na to, prostě pohybuješ se v tom dlouho, máš taky dítě, takže jako ty zkušenosti není lepšího člověka. No, jedna vec je skúsenosť, že to, ako to mám ja a tak, ako mne to funguje, jak ja sa v tom cítim dobre, tak môže inšpirovať niekoho ďalšieho, ale zároveň je nutné povedať, že to nemusí vyhovovať každému, pretože každý máme iné životné tempo, iné možnosti, či už finančné, časové, plánovacie a tak ďalej. Takže je nutno zdôrazniť, že každý si v tom musí nájsť tú svoju cestu, ktorá mu vyhovuje. Mm-hmm. Jo, ja to mám vždycky tak, že zhruba tú nedeľu večer, pokiaľ nie sme odcestovaní a neprichádzam ako zrovna včera o 10. večer, kde sa tu fakt nedalo, takže som to urobila dneska ráno, že som si to jedlo naplánovala, ale väčšinou to robím teda v nedeľu večer, prípadne ešte v sobotu večer, keď mám skrátka taký ten svoj čas, keď sú všetci ticho a môžem si sadnúť a spísať si, na čo mám chuť ten budúci týždeň a tak ďalej. Vždycky si plánujem jedla na 3 dní vopred, pre mňa tiež nerealistické týždeň vopred, pretože mám pocit, že keď si jedlo naplánujem v nedeľu na sobotu, tak už v sobotu absolútne nemám chuť na to, čo som si plánovala v tú nedeľu. To znamená, aby aj tak nejak chuťovo sme sa do toho napasovali, tak to plánujem na 2-3 dní vopred a rozpíšem si vždycky hlavné jedla ako prvé. To znamená, začnem obedom, začnem večerou. Mám vytlačený, alebo niekedy nemám vytlačený, ale pozerám sa na internet do školskej jedálne svojho syna, čo aktuálne majú na obed a zrovna dnes majú špenát so zemiakmi a s vajíčkom, tak viem, že špenát nie je jeho obľúbená potravina, pretože je zelená. Takže tam asi nebude úplne mať plné spokojné brúško, takže som si povedala, že bude fajn pripraviť nejakú ako teplú večeru, aj s ohľadom na to, že tie svačinky mávajú chlieb s pomazánkou a vždycky nejaké pečivo s niečím, takže už presne tak preto vravím, že vždycky sa ako na prvé pozerám na ten jedálniček syna a podľa toho si pasujem ten zvyšok, takže večer zrovna dnes budú cestoviny s takou smotanovo-citronovou omáčkou, k tomu hrášok a losos, že to je niečo, čo milujeme všetci. 2 zelený za den, teda ty ho nenecháš. Nie, zrovna hrášok má rád, aj keď je to zelené, to je tá výnimka, olivy a hrášok. Hej, čiže takýmto nejakým spôsobom si plánujem tie večere, potom tie obedy, pokiaľ sa stravujeme doma, že v zmysle, teraz mám manžel dovolenku, takže bude doma, takže budem variť aj obedy. Inak chodívame proste do reštaurácie alebo v práci mám jedlo v práci, takže to nemusím plánovať, ale práve keďže viem, aké to jedlo v práci budem mať, aké bude mať manžel, aké bude mať syn, tak podľa toho si plánujem tie večere a nasledujúce dni tie raňajky a desiaty. No, to jsem se chtěla zeptat, jak to děláš vlastně, když je nějaký jídelníček ve školce, ty máš nějaký jídelníček v práci, manžel má třeba nějaký jídelníček v práci, teď si představíme, že těch dětí je víc, tak ještě bude třeba něco ve škole a teď jakoby nějak to vybalancovat. Ja si myslím, že vždy ten jedálniček by mal byť odraz toho, na čo máme chuť, zároveň to, čo máme pocit, že by malo byť pre naše telo zdravé. To znamená, že neexistuje nič ako dokonalý jedálniček, pretože pre každého iného to môže znamenať malinko niečo iné, ale ideálny jedálniček znamená samozrejme vyskladať si to tak, aby sme na to mali chuť. Aby to nebolo niečo, že tak som pripravila tú rybu, zrovna čo je potravina, ktorá v mnohých rodinách nefiguruje ako obľúbené jedlo. Tak aby to nebolo, že z povinnosti a potom vyžeriem ešte polku chladničky, pretože vlastne som si neuspokojila tie svoje chuťové potreby. Takže musí to byť skrátka na prvom mieste akože to, na čo máme chuť, v čom nám je dobre. Že hľadáš nejaký prúsečík tých 3 jídel. Presne tak, určite kompromis. Takže keď viem, že niekto mal sladké jedlo, tak nebudem robiť sladkú večeru. Keď viem, že niekto tam mal fakt veľa pečiva, proste nebudeme dávať pečivo. Keď viem, že tam niekto mal cestoviny a zemiaky, tak sa budem snažiť vymysleť treba niečo s ryžou, niečo s tortilou, s polentou a tak ďalej. No ako není to jednoduchý. Nie je to rozhodne, ale nehľadala by som v tom nejaké ako veľké zložitosti. Určite nie, pretože dá sa to vyskladať veľmi jednoducho aj lacno
a veľmi pestro. Nemusí to byť vždycky o tom, že musíme mať teplé večere, že tam musíme straviť hodinu pri tej príprave. Proste ten čas je vzácny pre každého z nás a dá sa investovať do toho tak, aby to bolo efektívne, aby to bolo dobré. Mm-hmm. No a máš nějaký jako go-to, že si otevřeš nějakou oblíbenou kuchařku, nebo že máš nějaký seznam jídel v hlavě, co prostě si tak prolistuješ, protože já se často zaseknu, že OK, měla tohle, my jsme měli tohle a co bych měla uvařit. A teď jsem schopná sedět minutu, 2 a prostě mě nic nenapadá, nebo se ten mozek zabrzdí na něčem, co jsme měli včera a dál nejde. A potom to plánovanie trvá strašne dlho a ľudí to odrádza práve od toho. A je to nuda. Nechce sa ti to dělat. No a tu sa dostávame k tomu, že vlastne celé je to o tom jednak vedieť plus minus, ako by teda ten jedálniček mal vyzerať, z čoho by sa mal skladať, jednotlivé tie jedlá a chody a tak. A zároveň ale, že je to o tej brutálnej inšpirácii a o skúsenosti v rámci nejakej kulinárskej prípravy jedál. To znamená, že v momente, keď mám vygumované hlave, ako to nazývam, že proste celý deň riešim niečo, nemám energiu, tak ma ani nič nenapadá. A tu vždycky klientom radím, aby mali vytvorenú nejakú svoju kuchárku obľúbených jedál alebo jedál, ktoré zvykli varievať, alebo spísaný nejaký zoznam, čo by chceli uvariť. A dnes ešte nikdy nebolo tak veľa alebo tak dostupných receptov, ako je dnes. Dnes je výhodné to, že dala by som si niečo s mesom a s ryžou. Nie je problém napísať do Google jedlá s mesom a ryžou do 20 minút a nie je problém proste sa preklikať na množstvo krásnych inšpirácií a chutných a napasovať si to tak nejak ako na to, čo mám treba v chladničke alebo čo preferujem a podobne. Čiže tam je najdôležitejšie vedieť nejaké pemzum jedál, ktoré mám. Pokiaľ ich je 5, tak je to málo, pretože to rýchlo vyplýtvame. Takže ja vždy radím písať si kuchárku. Niekoho to môže baviť, takže sa v tom vidí a nemá s tým ten problém, zrovna tak ako ja. Ale pre niekoho to nie je to hobby a je to proste fúprus riešiť furt to jedlo. Takže potom proste stačí fakt mať napísané 10 jedál s mesom, 10 jedál s vajíčkom, s rybou, nejakých bezmesých jedál, s nejakou strukovinou, dajme tomu, nejaké polievky, taký ako dosť základ, trebárs, na čom sa dajú stavať tie večere, pretože polievka je pomerne rýchlo hotová, samozrejme záleží aká, čo do toho dáme, ale je to pomerne rýchle, čiže mať spísaných nejaký ako pemzum receptov na slano, na sladko, rýchlovky a podobne. A potom sa to veľmi jednoducho už plánuje. Je pravda, že to jsem vlastně využila včera večer, když jsem dělala večeři a tak nějak jsem se zasekla na tom, že chci dělat čočku a vlastně nevím s čím, nebo jako měla jsem ji uvařenou a teď a našla jsem 2 batáty v lednici, tak jsem hodila do Google čočka batáty a fakt tam vyjel pár prostě receptů, říkám, a tohle vypadá dobře, tak jsem to udělala a jako bylo to dobrý. Ale sama bych to nevymyslela, nebo by mě to nenapadlo v tu chvíli. A to ani nevadí, však v dnešnej dobe si fakt môžeme pomôcť tými technológiami. Ja mám pocit, že sú dokonca aj nejaké aplikácie, že si odfotíš chladničku, alebo proste zadáš tam zoznam surovín, ktoré máš a vyplúti z toho recepty. A tu by som chcela možno povedať trošku taký ako life hack pri tom plánovaní. Nikdy nebolo jednoduchšie spýtať sa umelej inteligencie ako dnes. To znamená, dám si ChatGPT a spýtam sa, čo môžem uvariť z cukety, zemiakov a smotany. Aby to bylo zdravé. A to tam ani nemusím treba dodávať a proste rozhodnem sa, pretože samozrejme tá umelá inteligencia tam môže mať nejaké dáta, ktoré sa nezhodujú úplne s tým, čo je zdravé. Že čo je zdravé je relatívne, že to sme si už myslím minule hovorili, takže stačí iba takto na inšpiráciu a už si to prispôsobím podľa seba. Víš, to manžel uslyší tak rád. Umělá inteligence, to je. No, já jsem ještě chtěla hodit tip k těm polívkám, že mě moc pomáhá, že mám v mrazáku napytlíčkovaný vývar. Vždycky fakt, když dělám vývar, tak udělám prostě obří hrnec. Tady vypadá, jak kdyby jsme byli školní jídelna. A pak si to rozpytlíčkuju právě přesně ve chvíli, kdy chci dělat polívku, aby to mělo nějakou chuť, tak to přidávám. Keď si ešte pri tých mrazených potravinách, tak naviažem ešte na to, že vždy je strašne dobré mať doma nakúpené trvanlivé potraviny. Takže keď to zoberiem na tie mrazené veci, vždycky mám doma nejakú mrazenú zeleninu. Či už práve ten hrášok, ktorý dnes večer použijem. Nejakú kukuricu, nejakú proste zmesku potviečkovú, dajme tomu.
niečo, čo mám nakrájané, treba z batáty alebo mrkvu mám nakrájanú na hranolky, potom to stačí proste vybrať, zakvapkať olivovým olejom, dať tam nejaké bylinky, hodím do truby rybu a mám to fakt za 20 minút proste všetko hotové, vlastne de facto bez tej prípravy. Takže určite tieto mrazené zeleniny, mrazené ovocie. Teraz už keď začne byť zima a tá dostupnosť čerstvého ovocia bude obmedzená a trebárs aj keď zoženieme maliny, tak už proste nie sú tak chutné ako v lete, to je jasné a sú samozrejme cenovo úplne niekde inde. Takže použijeme proste mrazené, ktoré je dostatočne a rovnako výživné ako to čerstvé. To si mnoho ľudí práve To pro mě bylo taky překvapení, musím říct, docela nedávno jsem to zjistila, že vlastně mražená zelenina nestrácí téměř nic ze svýho zdraví nebo vitamínu a tak, že to opravdu je uchovaný pěk. Takže mrazené a potom určite mať trvanlivé ako typu všetky možné druhy príloh, takže cestoviny, ryža, kuskus, bulgur, pohánka, kvino a amarant podľa toho, čo kto má rád, jak to pripravuje, určite zásoby strukovín. A ja mám vždy doma plechovku takých tých pasírovaných paradajok, presne, alebo konzervu cizrny. Z toho sa krásne veľmi rýchlo dá urobiť všelijaké typy jedál, treba z humus, polievky, nákypy, rôzne fašírky a tak ďalej. A takisto rôzne ako iné druhy strukovín sa dajú mať aj takto akoby v nálevoch. Určite nejaká časť pečiva, nejaké tortily, lavaše, podobné záležitosti. Super. Jo, to se hodí. No. My ne všichni žijeme ve velkých městech, kde si můžeme něco objednat večer, když už není chuť. Musím říct, že vám často závidím. Na druhou stranu je to jak motivace, řekněme, nebo nátlak na to otevřít tu špajsku a něco vymyslet. Takže taky, plechovky tu nějak ještě mám ráda, taky je super jednoduchý prostě zdroj bílkovin a taková ta záchrana, že co udělám. Takže díky za tipy. A jo, jak jsi říkala, že si píšeš ten jídelníček, píšeš si ho na papír klasicky? Jsi ten typ, co si to potřebuje napsat rukou, nebo máš nějakou apku, nebo... Jo. Ja úplne milujem písanie rukou, takže si ma načapala a často si rada píšem rukou, ale jak človek žije s programátorom, tak sa všetko snaží robiť ako online a zdieľanie a podobne, takže už dnes si plánujem jídelníček. Máte na webu rodinný jídelníček? Na webu nie, ale už si do mobilu vždycky plánujem ten jídelníček, pretože mobil je niečo, čo mám vždy po ruke, kdežto tie papieriky proste sa strácajú veľmi jednoducho. Určite existujú aj aplikácie na plánovanie jedla, buď môžem odporučiť Cozy, čo je skvelá apka. Zajímavé. Cozy. Dobře, jo, Cozy. No. Presne tak, čo je ako skvelá apka na také plánovanie nielen ako jedla, ale všelijakých ako domácich aktivít a povinností a tak. A potom ešte nejaký listoník, to sa ale priznám, že nemám ako sama nejak ako naštudované, alebo nepoužívam to zkrátka. Můžem požádat posluchače, jestli někdo máte dobrý tipy na aplikace, tak jsem s nimi. Já jsem totiž taky ten staromódní typ s papírkama. Zapíšeš rukou, hej? Jako nákupní seznam ne, že to máme sdílený a tak, ale... To som išla povedať presne, že to máme sdílené a potom už vidím, že manžel sa trápí s niečím v obchode, že to nezohnal. No. Jo. No, takže to jako máme online, ale jinak ten jídelníček taky jako píšu rukou, no. Když píšu, jako neříkám, že to dávám, ale jak jsi říkal na začátku, pro mě to je hrozný rozdíl v množství stresu, který potom během toho týdne mám. Fakt jsem vypozorovala, že tím, že to je věc, co řešíš 5krát denně, když jsme doma na mateřské, teda já se celkem těším v tomhle, musím říct, na školu a na práci, že zase tohle trošku ubyde, tak mě to prostě ten stres vytváří. Vlastně člověk uklidí po snídani a už by měl přemýšlet, co bude dělat na svačinu, že? Protože za chvilku oni přijdou, že už mají hlad. Presně. A bude těch 10, no dobře, no. A teď jenom, co tady teda vyřeším brindák a utřu stůl, tak vlastně už jsem měla mít rozvařený oběd. Takže sakra za chvíli přijdou na ten oběd. Člověk vlastně celý den řeší iba tu stravu a to upratovanie potom. Ano. A pokud máte malé děti, tak to občas jako vytřete 3krát denně, že? Protože prostě jí sami. No, tak jsem sama vypozorovala, že opravdu, když si to naplánuju a pak vím, tak třeba si to i připravím trošku dřív, protože už vím, že zítra jsem chtěla dělat na oběd tohle, tak si namočím tu cizrnu nebo něco. A zároveň mě to nestresuje, protože to můžu úplně vypustit z té hlavy. Když si napíšete tudučko
napíšete a když ho držíte v hlavě, prostě najednou, aha, to už je vyřešený. Něco, už vím, že něco máme. Takže pro mě to je opravdu jako stres. O hodně stresu míň, ale i tak, jak říkáš, i tak ta motivace a ta pruda, co v tom pro mě pořád trochu je, tak občas poleví a je to v pohode. Ja mám tiež dní, kedy fakt nestíhám a tak nejak som sa v tom zamotala v tých povinnostiach, takže proste idem nejaké rýchlovky. A dá sa to. Zase jako nemusíme sa Sme len ľudia, nie roboti, čiže je to úplne v pohode, ale zároveň ti to dá takú tú voľnosť nepremýšľať nad tým až tak moc, keď to máš naplánované. A ještě jsem se chtěla zeptat, co nefungovalo. Říkala jsi, že každému vyhovuje něco jiného. Měla jsi něco, co zjistila, že tobě prostě nevyhovuje? Třeba, že si zkoušela... Typicky práve to plánovanie na celý týždeň. To som mala takú snahu, že aby sme tam mali pokryté, ja neviem, že 2-krát do týždňa bude strukovina, že tam 2-krát do týždňa bude ryba a tak ďalej. Tak som si to plánovala spočiatku na celý týždeň a zistila som, že proste, že to nedávam. Že to je na mňa príliš veľké sústo a že aj mi vyhovuje viacej chodiť nakupovať častejšie a po menších množstvách, pretože potom mi doma zostávalo ovocie, lebo typicky som si niečo naplánovala, kúpila som proste ovocie, zeleninu a zrovna som na to nemala chuť. Bo zrovna malina to nemala chuť. A že sme to museli vymeniť a že sme tak nejak ako viacej spotrebovali treba reďkoviek a zostala nám tá uhorka. Hej, čiže potom som zistila, že toto je niečo, čo mi fakt nesedí. A kdežto plánovať na 2, maximálne 3 dní vopred je také udržiteľné pre mňa, aj čo sa týka tých zásob jedla. Vzpomněla jsem si na jeden reel, já vám to pak nasdílím od holky z Moravy. Lilek, já mám s Lilkem taky problém. Vždycky, když koupím Lilek, tak ho vyhodím. Takže jsem si dala prostě předsevzetí, že Lilek kupuju pouze ten den, který ho chci dělat, protože jsem na něho zrovna dostala chuť a cítím se inspirovaná dělat Lilek. Já to mám s avokádom. Takže Lilek nekupuju dopředu. Buď ho s ním dneska, nebo ho nekoupím. A ještě jsem vlastně nakousla ten meal prep, jestli připravuješ si dopředu hodně, abys pak právě říkala, co máš nakrájený v mrazáku. A je i něco, co jakoby si vaříš do mrazáku, nebo co třeba fakt chystáš večer, ráno, abys měla ráno snídani, nebo do práce si a tak? Tie raňajky sú super príklad, pretože to robím často. Že chcem sa ráno dlhšie vyspať, pretože ja vstávam vždy prvá a chlapci ešte akože dospávajú, že majú čas a ja chystám tie raňajky, u nás je to moja doména. Robím to rada a niekedy sa chcem vyspať, takže keď si zrovna vymyslím jedlo typu granola, tak to nie je niečo, čo mám ráno za 5 minút hotové. Takže je jasné, že si to musím nachystať vopred, alebo nejaké pudingy, nejaké pečená osená kaša alebo niečo na tento spôsob je určite niečo, čo si musím pripraviť vopred, kým nie je víkend a mám na to proste celé dopoludne a pojmeme to formou branča, ale toto je niečo, čo si plánujem tak, že dajme tomu 2 dni v týždni mávam také komplikovanejšie jedlá a robím si to treba večer predtým, pokiaľ mám ten čas, chuť, niekedy to zmením, obrátim, hej, tam je strašne dôležité ešte povedať, že ten jedálniček, keď plánujem, tak mal by byť dostatočne flexibilný, aby sme nedostali sa do takej tej pasce, že aha, tak ja tu mám teraz tieto 2 jedlá, ale ja na to vôbec nemám chuť, alebo čas pripraviť to. Alebo zrovna to nemali v obchode. Čas je taky dobrá myšlenka, že nebudu si plánovat 2 hodiny večer vařit, když vím, že se vracíme z kroužku v 7 večer a že už budu hotová. Takže... Alebo mám prostě náročný deň za sebou, necítim sa v pohode, tak na to kašlem, dáme si treba niečo rýchle, nejaké pečivo s pomazánkou, zeleninu, čo je takisto perfektný typ jedla, prečo nie. Takže určitě. I ten obchod nakousla, že my pořád jako máme dost pohodlí v tomhle, že co si naplánujeme, tak pravděpodobně koupíme. Ale možná nám u toho chlaďáku stuhne úsměv, že nechcem vlastně kupovat toho lososa za 3 kila. Možná počkáme, až bude akce. Alebo mne často utuhne, že bola akcia a všetko sa vypredalo. A je to príčina, to je druhá strana, ano, to se mi taky stalo několikrát. Takže raňajky zvyknem a potom som mala ešte také materské obdobie, kedy ja mám strašne kontaktné dieťa a on proste nebol schopný, alebo ja som nebola schopná s tou emóciou pracovať v zmysle, že keď sa mi furt sápal po mne, ale nechcel byť v nosítku a vlastne ani nemohol kvôli svojej diagnóze a tak nejak
sme sa v tom proste motali, tak som vedela, že ja vlastne nemám čas pripraviť jedlo, ktoré by som si strašne s chuťou dala a chcela by som ho. Že nechcem tam mať také tie rýchlo hotovky za 15 minút hotové, ale že by som chcela mať aj nejaký guláš s knedlou, ktorý sa proste dlhšie pripravuje a tak. Že tam musím nakrájať tú zeleninu a že proste nemôžem ho tam mať na rukách. Ten nůž je složitý v tom. Takže tam som pristúpila isté obdobie, ja neviem, pol roka, ale ani nie, k tomu, že som pripravovala jedlo v čase, keď on spal. Jo, a ještě bych dodala, že to, že jsme na mateřské, neznamená, že musíme každý den vařit. Když si objednáte z restaurace nebo tamhle dáme jídlo, cokoliv máte okolo sebe, to je úplně v pohodě. Jo, pravděpodobně váš partner chodí každý den někde na meníčko, takže si to můžete dopřát a to dítě s tou skleničkou bude taky úplně v pohodě. Presne tak. A k tomu ma ešte napadá jedna vec, že často v našej kultúre je zakorenené alebo tak zažité, že obed musí byť vždy teplý. Kdežto v tých severských krajinách je to napríklad úplne naopak. Oni mávajú vždy teplé večere, ale naopak ten obed majú tak ako proste presne formou studeného obeda. A preto vždy odporúčam ženám, ktoré fakt nestíhajú celý deň dojčia alebo proste majú to celé komplikované a fakt nestíhajú, že je úplne v pohode natrieť si chlieb, dať si k tomu syr, dať si k tomu nejakú, ja neviem, strukovnú pomazánku alebo vytiahnuť toho tuňaka z konzervy, urobiť si iba cestoviny takto rýchlo, dať si k tomu zeleninu, že je to stále výživné a dobré jedlo a že treba bude lepšia tá večera, treba vo forme nejakej teplej polievky alebo nejakého teplého iného jedla. Super. Asi jedna z posledních otázek je nějaký tvoje jako záchranné jídlo, když už nemůžu a už ne, já prostě už si chci jít lehnout, nechci nic řešit, potřebuji dát něco na stůl. Je to ten chleba natřenej, nebo máš i nějaký? Áno, to je asi to najjednoduchšie a to je aj niečo, čo my doma máme radi. Proste čerstvý, dobrý, kvalitný chlieb. Alebo aj taký, že ho kúpim fakt zo supermarketu, nejakú šumavú klasiku, prečo nie. Ale máme radi aj taký ten typický poctivý chlieb, remeselný, s čerstvým maslom, k tomu zeleninu, syr, prečo nie, to je veľmi rýchlka. Alebo potom, keď je trošku viacej času, tak sa snažím robiť nejaké natierky k tomu na bielkovinovej bázi, aby nás to trošku viacej zasytilo. Veľmi rýchle sú aj polievky, takže stačí, keď rozmixujem hrášok mrazený, použijem tam smotanu, urobím krutóny a mám krásnu hráškovú smotanovú polievku s krutónmi, prečo nie. Alebo veľmi rýchle, potom často som to využívala, keď sme sa vracali z ihriska, už bolo 12 hodín, vedela som, že je veľký hlad, takže som si vybrala rybu, dala som ju normálne klasicky na plech upiecť a k tomu som práve dala tie predmrazené alebo mnou zamrazené hranolky zeleninové, kde bola, neviem, batát, mrkva, cvikla a dala som to upiecť. Super. K tomu jogurtový dýp na namačanie. To zní jako krásný oběd. Jo, já jenom jsem chtěla pozdílet, že taková naše tady rychlovka, když prostě přesně přijdeme ve 12 a už jsou hotoví, ale zároveň člověk nechce jako dávat ten chleba na oběd, tak vždycky uvařím těstoviny a hodím k tomu právě nějakou tu dětskou skleničku. Jakože vlastně ji použiju jako omáčku, když tam jsou nějaký malinký to som robievala aj ja, áno. Ale vlastně udělám omáčku jako z toho a obě dvě se oblizujou. Tak a dá sa to robiť s rýžou, s kvínou, s bulgurom, s čímkoľvek. Ja ešte rada používam také tie humusové guličky, alebo neviem, jak to nazvať, on to robí falafely, ale oni majú aj akože nie úplne origoš falafel, ale majú to aj s nejakým tofu a podobne, že sú to skrátka také ako vegetariánske guličky, ktoré stačí proste iba na panvičke za 5 minút urobiť a dám si k tomu kľudne proste nejaký zemiak, ktorý mám tiež ako pomerne rýchlo hotový, alebo aj ten chlieb, že nejakú tortilu, do toho si viem dať plno zeleniny, trošku nejakého horčicovo-jogurtového dresinku a vlastne mám krásny obed. No tak u nás by to bylo, že já mám krásný oběd. Ano, tak a to je Představa, ďalšie. že tam dám veľa zeleniny, tak my idem spát hlady. No to je ďalšia vec, že presne, že musím to plánovať, ten jedálniček, alebo pripraviť aj s ohľadom na to, čo tie moje deti ako milujú a čo naopak mi fakt nikdy nezjedli. Pretože jedna vec sú naše predstavy a druhá vec je tá realita, takže to rozhodne. Ja mám proste syna, ktorý zje de facto všetko, okrem nejakých konkrétnych zelených vecí. A nie je s tým problém, ale samozrejme proste
Pokiaľ sú deti, ktoré sú veľmi vyberavé, tak tam je to náročnejšie a potom je to veľmi náročné v rodinách, kde sú nejakí alergici alebo kde sú nejaké potravinové intolerancie a tá rodina varí bezlepkovo alebo pripravuje jedla bezlepkovo, do toho má ešte nejakú bezmliečnú dietu, do toho je ešte niekto histaminik, takže tam je to veľmi komplikované a náročné. Potom to plánování asi bez toho to ani nejde. No, áno. Je hodně těžký. No tak jo. Nebudem to dneska natahovat, ať z toho nemáte zase přes hodinu. Ale chtěla jsem vám dát ještě možnost se nás na cokoliv zeptat, teda asi především Petě, ale já vám také klidně povím, jak je to u nás. Takže vás odešlu na můj Instagram, když mi tam hodíte do zprávy jakoukoliv otázky, tak já to pozbírám. A my máme v plánu s Peťou tady těch mini rozhovorů ještě trochu víc. Takže určitě potom uděláme jeden právě na Q&A. Všechny uvidíme, ale co nejvíc se budeme snažit zodpovědět, abyste se mohli zeptat na to, co trápí, pálí právě vás. Tak jo, za mě asi takhle všechno k plánování. Děkuji moc, že jsi tady za námi zastavila podruhé a těším se zase příště. Ja sa tiež teším a dúfam, že vás to aspoň trošku inšpirovalo, nakoplo a motivovalo k tomu začať aspoň trošku plánovať. Tak jo, ahoj. Ahoj.